Dnešné udalosti sú neslýchané. Rieky rýchlo stúpajú, neskrotné prúdy spôsobujú záplavy. Tisíce ľudí sú zásahom ničivých hurikánov bez elektriny a pitnej vody. 3 tornáda sa dotkli zeme na juhu mesta. A teraz hýbe sa nám pôda pod nohami. Vyzerá to na zemetrasenie. Ešte nikdy som nezažila také hrozné počasie. Odporúčam vám, aby ste okamžite vyhľadali ukryt. Aha, mami, tam je Ježiš. Záznamy biblických proroctiev boli dlho zahalené tajomstvom. Starodávne texty, kryptické čísla, symbolické výjavy, všetky vyobrazujú pozoruhodné apokalyptické udalosti, ktoré majú čoskoro nastať. Je naozaj možné rozumieť všetkým tým symbolom? Čo je šelma a jej znamenie? Je to snad nejaký počítačový čip implantovaný pod kožu, alebo ešte niečo záhadnejšie? A čo Antikrist? Objavil sa už tento zlovestný Boží nepriateľ? Alebo ešte stále čaká v tieni? Spustí záverečné súženie nejaká teroristická udalosť? Budeme svedkami poslednej bitky známej ako Armagedon a 7 posledných pohrôm? Čo potrebujeme vedieť, aby sme neboli zanechaní pri príchode Ježiša Krista? Rozpoznáme posledné dni ľudstva na tejto planéte? Vieme, na čo máme čakať? Poďme sa spolu pozrieť, čo hovorí Biblia, kniha kníh o posledných udalostiach našej Zeme. Preskúmajte spolu so mnou úžasné fakty o budúcnosti ľudstva i tejto planéty v biblických proroctvách. A ty, Danielu, zavri tie slová a zapečať knihu až do času, kedy bude mať byť koniec. Mnohí budú zmetene behať sem a tam a rozmnoží sa vedomosť. Koniec sveta. Naozaj k tomu dôjde? Ak áno, kedy? To sú tie najdôležitejšie a najzáhadnejšie otázky všetkých dôb. Biblický prorok Daniel jasne predpovedal, že tesne pred koncom sveta budeme svedkami dramatického nárastu poznania. Deje sa to? Zvážme napríklad, ako dramaticky sa v poslednej dobe zmenil spôsob dopravy. 6000 rokov človek nedokázal cestovať rýchlejšie ako najrýchlejší kôň. Cestovanie, ktoré si kedysi vyžadovalo mesiace, trvá dnes iba pár minút. Počítačová revolúcia spôsobila behom jednej generácie také závratné zmeny, aké by si naši predkovia nedokázali ani predstaviť. No a ešte správnejší výklad uvedeného textu by bol, že narastie poznanie a pochopenie významu prorockých kníh. A ako bolo predpovedané, aj toto sa plní. Ale spisy proroka Daniela nie sú jediné v Biblii, ktoré hovoria o udalostiach posledných dní. Aké ďalšie poznatky sú ukryté v starovekých textoch Biblie? A budete slýchať o vojnách a chýri o vojnách. Hladte, aby ste sa nestrachovali.
lebo to všetko sa musí stať, ale ešte nie je koniec. A bude bývať hlad a mor a zemetrasenia budú miestami. A to všetko je počiatkom predpôrodných bolestí sveta. Keď sa len zbežne pozrieme na náš svet, vidíme, ako politické sily i prírodné živly menia moderný svet na nebezpečné miesto. Premýšľajme o tom. Behom posledných 100 rokov musela Zemeguľa zniesť 2 svetové vojny a ďalšie početné konflikty. A to nehovoríme o veľkej hrozbe súčasnosti v medzinárodnom terorizme. Pridajte k tomu nápadné zvýšenie smrteľných prírodných katastrof, ako sú zemetrasenia, požiare, záplavy, tornáda, ničivé búrky a zmeny počasia. To všetko pre našu planétu znamená nebezpečné ohrozenie. Na podiv, už apoštol Ján predpovedal, že jedným zo znamení poslednej doby bude schopnosť človeka zničiť planétu. V Zjavení 11. kapitole 18. verši povedal, že príde čas, keď Boh skazí tých, ktorí kazia zem. Je jasné, že toto proroctvo sa skutočne naplnilo. Po celé stáročia mohol človek na svojich nepriateľov nanajvýš strieľať horiace šípy alebo vrhať deľové gule. Ale teraz máme také devastujúce zbrane, ktoré môžu rýchlo vyhasiť všetok život na tejto planéte. Ježiš dokonca predpovedal, že keby jeho príchod bol odložený, nikto by neprežil. Kristus varoval, že raz budeme musieť čeliť všetkým menovaným nebezpečenstvám, ale že toto bude iba začiatok konca. Je možné, že človek nejakým svojím činom spustí posledné udalosti tejto zeme? Ale to vec, že v posledných dňoch nastanú nebezpečné časy. Lebo to budú ľudia, ktorí budú milovať seba, milovať peniaze, chlúbiví, pyšní, rúhaví, rodičom neposlušní, nevďační, bohaprázdni, bez lásky, nezmierliví, pomluvační, nezdržanliví, krutí, opovrhujúci, dobrí. Nikto, kto prežil niekoľko posledných 10 ročí, nemôže poprieť trvalý a strašný morálny prepad modernej spoločnosti. Každá generácia trvalo posúva hranice priateľného chovania. V dôsledku toho má každá ďalšia generácia nižšiu morálnu úroveň ako tá predchádzajúca. Zdá sa, že tento hanebný trend nemá konca. Za dní Noého viedol trvalý morálny úpadok ku globálnej skaze potopov. V Lótových dňoch viedla zvrhlá nemravnosť Sodomy a Gomory ku skaze týchto miest ohňom z neba. Aj podobne ako sa dialo vo dňoch Lótových. Jedli, pili, kupovali, predávali, sadili, stavali, ale toho dňa, ktorého vyšiel Lót zo Sodomy, dal Boh, aby pršal oheň a síra z neba a zahodil všetkých. Tak isto bude aj toho dňa, ktorého sa zjaví Syn človeka. Je teda možné, aby dnešná bezúzná nemravnosť a zvrátenosť znovu privolala súd z neba? Biblia rovnako upozorňuje, že okrem morálneho úpadku spoločnosti v posledných dňoch nastane dramatický nárast špiritizmu a okultizmu. Ale duch hovorí výslovne, že v neskorších časoch odstúpia niektorí od viery, ktorí budú počúvať bludných duchov a učenia démonov. Prax komunikovania s mŕtvými, ktorá bola v Biblii dávno zakázaná, sa rýchlo stáva priateľná aj v moderných cirkvách. Televízne programy a filmy podporujúce čarodejníctvo a okultizmus sa stali mimoriadne populárne, najmä medzi mladými ľuďmi. Napriek tomuto rozmachu špiritizmu a nemorálnosti nás Biblia učí, že tam, kde sa rozmáha hriech, o to viac prekypuje Božia milosť. A tak jedna úžasná svetlá stránka posledných dní je Ježišov sľub, že tesne pred jeho návratom sa evanjelium o záchrane rozšíri do celého sveta. A toto evanjelium kráľovstva bude hlásané po celom svete, na svedectvo všetkým národom, a vtedy príde koniec. Predtým zdanlivo nesplniteľná úloha rozšíriť evanjelium do všetkých 4 svetových strán sa rýchlo stáva skutočnosťou. Prostredníctvom aktívnych misionárov, kníh, kaziet, satelitného vysielania a internetu sa evanjelium rýchlo šíri po celom svete.
Posolstvo o Božej záchrane sa nikdy nehlásalo v takom rozsahu ako dnes. Posolstvo Biblie jasne ukazuje, že žijeme v posledných dňoch Zeme. Rozmach poznania, globálna nestabilita, morálny úpadok a explozívny záujem o okultizmus, to všetko nasvedčuje, že koniec je blízko. Znamenia doby konca sa rýchlo naplňajú, ale je tu ešte niečo. Biblia nás varuje, že protichodné sily dobra a zla nakoniec privedú svet do otvoreného konfliktu, ktorý Biblia nazýva Armagedon. Čoskoro môže nastať nejaká globálna kríza, ktorá celú planétu zatiahne do najhroznejších udalostí, aké sa na svete udiali. Lebo vtedy bude veľké súženie, akého nebolo od počiatku sveta až doteraz. Ani už nikdy viac nebude. Aká katastrofa môže spustiť túto záverečnú krízu a kedy sa to stane? Mohla by to byť nejaká teroristická akcia? Alebo medzinárodný ekonomický kolaps? Možno dokonca zemetrasenie, asteroid alebo nejaká iná kataklizmatická udalosť? Možno sa stane nejaké chemické nešťastie alebo smrteľná biologická pohroma. Alebo snáď kombinácia týchto pohrom. Aj keď Biblia neodhaľuje presnú kritickú udalosť, odhaľuje dramatickú scénu toho, čo bude následovať. V našom rozprávaní sa dozviete viac o týchto ohromujúcich a šokujúcich udalostiach, na ktoré nie je pripravená ani väčšina kresťanov. Keď začne doba veľkého súženia, svetoví vodcovia budú čeliť narastajúcemu počtu kalamít a krízových situácií. Medzi tým tí kresťania, ktorí budú verní Bohu, zakúsia nádherný príval moci od Ducha Svätého. Potom som videl iného anjela, zostupujúceho z neba, ktorý mal veľkú moc, a zem bola osvietená od jeho slávy. Táto veľká moc, ktorá osvecuje Boží ľud, je moc Ducha Svätého. So svetou odvahou budú svedčiť o Bohu, vyzývať cirkvi k reformácii a volať stratených ku Kristovi. Budú sa pevne držať Božieho slova a vyzývať všetkých, aby činili pokánie zo svojich hriechov a poslúchali Božie prikázania. Svetom sa šíri vlna duchovného prebudenia a Boží duch inšpiruje kazateľov a členov cirkvi, aby horlivo pracovali na záchrane ľudí. Zatiaľ, čo pôsobenie Božieho ducha silnejú tiež prejavy okultizmu a špiritizmu. Zradné démonské sily sa mnohým zjavujú v podobe ich blízkych príbuzných, ktorí už zomreli, alebo ako biblickí svätí z dávnoveku. Prihovárajú sa slovami pokoja a nádeje, ale pritom prezentujú doktríny, ktoré obsahujú nebezpečné lži. Biblia pred nimi varuje. Lebo sú to duchovia démonov, ktorí robia divy. Ako si iste dokážete predstaviť, tieto nadprirodzené prejavy majú na ľudí veľký vplyv a iba málo kto sa proti nim odváži pozdvihnúť hlas. Rodiny a cirkvi doposiaľ neboli schopné zastaviť nárast globálneho zla. Uprostred politických, morálnych a ekologických hnutí ľudia zúfalo hľadajú efektívny spôsob, ako zastaviť rastúcu vlnu celkovej nemravnosti. Náboženskí a politickí vodcovia volajú pod tlakom trpiacich voličov po silnejších zákonných opatreniach, ktoré by obnovili princípy zbožnosti a mier zeme. Výsledkom tohto zavádzajúceho tlaku vláda vydáva zákony, ktoré obmedzujú náboženskú slobodu a sú v priamom rozpore s Božím zákonom. Ale toto nie je prvý prípad v histórii, kedy sa niečo také deje. Možno si spomínate na známy príbeh v knihe proroka Daniela v 3. kapitole, kde babylonský kráľ Nabuchodonozor prikázal všetkým svojim poddaným, aby sa klaňali jeho obrovskej zlatej soche, ktorú dal vyrobiť, a uctievali ju. Avšak traja židovskí mládenci vedeli, že tento príkaz je v priamom rozpore s druhým prikázaním desatora, ktoré zakazuje modlárstvo. Odhodlaní zostať verní Bohu, odmietli sa pokloniť pred zlatou sochou. Kráľ sa rozúril a nariadil ich hodiť do ohnivej pece, Boh však zázračne zasiahol a zachránil ich život. V tejto knihe tiež čítame príbeh o Danielovi v jame plnej levov. Spomeňte si na perského kráľa, ktorý vydal zákon, že po dobu 30 dní nikto nesmie uctievať žiadneho boha, len jeho. Avšak Daniel vedel, že uposlúchnutie tohto príkazu by znamenalo porušenie prvého Božieho prikázania desatora.
a tak statočne pokračoval vo svojom každodennom zvyku a modlil sa otvorene k Bohu i za cenu toho, že riskoval svoj život. Danielovi nepriatelia toto porušenie skoro ohlásili kráľovi, ktorý, aj keď nerád, nechal hodiť svojho dôveryhodného služobníka do jamy plnej levov. Ale aj teraz sa prejavila Božia moc, keď Boží anjeli zázračne ušetrili Danielov život. Podobne to bude v posledných dňoch. Kniha Zjavenie Jána predpovedá, že zlá moc podnieti vlády sveta, aby nariadili zákony určujúce spôsob uctievania Boha. Tieto zákony budú navonok vyzerať, ako by podporovali morálku, v skutočnosti však pripravujú svet na prijatie znamenia šelmy Antikrista. Lebo povstanú falošní Kristovia a falošní proroci, dajú veľké znamenia a budú robiť zázraky, takže by zviedli v blud, keby bolo možné, aj vyvolených. V tejto dobe rozširujúcej sa krízy, keď svet bude zúfalo volať o pomoc a hľadať globálnu stabilitu, sa objaví pomoc v tej najprekvapivejšej podobe. Na rôznych miestach sveta sa objavia správy. Ježiš prišiel, vrátil sa náš Ježiš. Objaví sa žiariaca charizmatická bytosť, ktorá bude tvrdiť, že je Mesiáš, Boží syn. Možno sa zhromaždia všetky tlačové agentúry, aby videli túto nadprirodzenú bytosť, ako koná rôzne pôsobivé zázraky. Budú ho počuť opakovať mnohé slová, ktoré Ježiš vyslovil v Biblii. Táto udalosť bude vysielaná satelitmi do celého sveta a milióny ľudí mylne uveria, že televízne zábery tohto Mesiáša sú naplnením biblickej predpovede, uvidí ho každé oko. V mnohých náboženstvách sa dychtivo očakáva prichádzajúci Spasiteľ. A táto moderná, oslnivá bytosť bude vyzerať ako odpoveď na ich modlitby. Ale Biblia nás varuje v 2. liste Korinťanom, že Satan sa dokáže premeniť dokonca i na anjela svetla. Ten, ktorého ľudia za týchto okolností uvítajú s otvorenou náručou, nebude Kristus, ale Satan maskujúci sa pod podobou Krista. Týmto činom bude diabol schopný spojiť ľudí na svete a vnútiť im svoj falošný systém bohoslúžby. A tak spácha diabol na ľuďoch najväčší podvod všetkých dôb. Satanové podvody sa ukážu ako vhodná motivujúca sila mocností sveta. Väčšina duchovných vodcov príjme veľký podvod ako aj falošný náboženský systém, ktorý s tým bude spojený. Tak ako sa budú zintenzívňovať globálne pohromy, cirkevní vodcovia nadobudnú presvedčenie, že nie je možné dlhšie čakať a že celý svet musí byť presvedčený, aby prijal učenie tohto podvodného Mesiáša. Tu je trpezlivosť k svätých, tu tí, ktorí ostríhajú prikázania Božie a vieru Ježišovu. Nie každý sa však nechá podviesť. Budú tu i jedinci, ktorí si uvedomia, že Biblia varovala pred týmto obdivuhodným klamom. Budú vedieť, že cieľom tohto podvodného Mesiáša je odviesť ľudí od Božích prikázaní. Ale toto nebude prvýkrát, kedy sa Satan objaví ako anjel svetla. Keď bol Kristus pokúšaný na púšti, ukázal sa mu Satan prezlečený za slávneho Božieho posla. Ako náhle však začal zvádzať Ježiša, aby jednal proti Božiemu slovu, diabol odhalil svoju pravú identitu. A tak sa diabol za použitia podobných taktík znovu pokúsi podviesť svet, aby sa postavil proti Božiemu zákonu. Nikto nemôže slúžiť dvom pánom, lebo buď jedného bude nenávidieť a druhého milovať, buď jedného sa bude pridržať a druhým pohŕdať. Tu sa ukazuje, že svet bude postavený pred veľké rozhodnutie. Falošný Kristus a globálne spory rozdelia ľudstvo na dve odlišné skupiny. Na tých, ktorí nasledujú Boha a Bibliu, a na tých, ktorí nasledujú šelmu. Srdcia ľudí budú naplnené obavami. Náboženské záležitosti budú hlavnou témou dňa v mysli každého človeka. V televíznych a rozhlasových diskusiách, v súdnych sporoch budú praví Boží nasledovníci postavení pred svetových vodcov. Budú uvádzať mocné a výstižné biblické dôvody pre svoj opozičný postoj voči falošnému systému bohoslužby, ktorý bude vnúcovaný masám ľudí. Predmetom každej diskusie budú Božie ustanovenia a podstata pravej bohoslužby. Pohnutí Duchom Svätým a presvedčivými biblickými dôkazmi Božích služobníkov, tisíce veriacich po celom svete opustia svoje bezduché cirkvi a postavia sa na stranu nepopulárnych, ale ozajstných nasledovníkov Krista. Celý svet rozdelí otázka. Máme poslúchať Boha alebo človeka?
populárne tradície alebo písmo sveta. Na jednej strane budú tí, ktorí prijali Božiu pečať, a na druhej strane zostanú tí, ktorí prijali znamenie šelmy, ako je to vyjadrené v Biblii. Kto robí neprávosť, nech len robí neprávosť ešte. A kto špiní, nech špiní ešte. A spravodlivý nech činí spravodlivosť ešte. A svätý nech sa posvätí ešte. Tento text v knihe Zjavenia Jána predpovedá ďalšiu udalosť, keď každý muž, žena a dieťa urobia svoje konečné rozhodnutie pre alebo proti Kristovi. Na Božej strane sú tí, ktorí verne stoja za jeho slovom napriek veľkej opozícii. Na druhej strane sú tí, ktorí prijali náboženské tradície ľudí. Práve tak, ako boli dvere Noachovej archy zapečatené tesne pred potopou, tak budú nakoniec zavreté dvere milosti pre svet a Božie odpustenie už nebude k dispozícii stratený. Druhý príchod Krista je blízko, no ešte predtým svet zakúsi najničivejšiu sériu pohrôm, ktorá sa vôbec objavila v dejinách ľudstva. A počul som z chrámu veľký hlas, ktorý hovoril 7 anielom: Idte a vylejte 7 čiaš hnevu Božieho na zem. Vtedy odišiel prvý a vylial svoju čašu na zem. A vyhodil sa odporný a zlý veret na ľuďoch, ktorí mali znamenie šelmy, aj na tých, ktorí sa kláňali jej obrazu. Nádej na zlepšenie vyprchá, keď na svet bude v rýchlom slede padať 7 posledných rán predpovedaných v knihe Zjavenia. Sú to tie najdesivejšie pohromy, aké ľudstvo zažilo alebo zažije. Prvá rana je veľmi bolestivá a hrozná. Keď prepukne, spôsobí bezbožným neznesiteľné utrpenie. Potom bude rýchlo nasledovať ďalších 6 ničivých pohrom. V oceánoch a riekach sa voda zmení na krv. Slnku bude daná sila upáliť ľudí prudkým žiarením. Keď bude padať jedna rana za druhou, spanikárených ľudí zachváti hrôza. V tej dobe niektorí verní nájdu úkryt na opustených a vzdialených miestach, kde ich budú chrániť a starať sa o nich Boží anjel. Iní budú uvrhnutí do nenavštevovaných väzníc. I keď budú zdanlivo zabudnutí zo strany ľudí, Boh na nich nezabudne. Boží verní sú chránení pred ranami rovnakým spôsobom, ako boli zachránení Izraeliti pred ranami, ktoré padli na Egypt. Vtedy budú verní prechádzať ťažkým vnútorným zápasom a skúmať svoje životy. Mysľou im prechádza otázka: som vysporiadaný s Bohom? Nakoniec však nájdu pokoj mysle, keď sa s dôverou spoľahnú na Božie zasľúbenie. A drak sa rozhneval na ženu a odišiel bojovať s ostatnými z jej semena, ktorí zachovávajú prikázania Božie a majú svedectvo Ježiša Krista. Bohy zatratení, presvedčení falošným mesiášom, nájdu jedinú nádej na úľavu pred ničiacimi ranami v tom, že budú odstraňovať tých, ktorí sú proti nim. A tak jedného dňa vyjde rozhodnutie vyhľadať a vyhubiť všetkých, ktorí sa neústupne držia učenia Biblie. Na duchovnom bojisku budú stáť tí, ktorí nasledujú ľudské tradície a uctievajú šelmu, proti tým, ktorí milujú Ježiša Krista a poslúchajú jeho prikázania. Toto je podľa proroctva posledná bitka Armagedon. Bezbožný svet napokon naplní mieru Božej trpezlivosti a nastane čas, aby Boh zasiahol a zachránil všetkých svojich verných. Ale o polnoci povstal krik: Hľa, ženich ide! V najtemnejšej hodine sa dlho očakávaná nádej všetkých kresťanov stane skutočnosťou. Je počuť Boží veliteľský hlas: dokonané. Hrmiaci hlas otriasa nebo. Mocné zemetrasenie potom bude signalizovať, že sa blíži obrovská nebeská armáda. Božie deti, nedávno ešte vyčerpané a bledé, budú teraz stáť obklopené dúhou a žiarou, ktorá ich bude chrániť pred ich utlačovateľmi. Ich tváre budú žiariť, pretože vedia,
že prichádza ich záchranca so zástupom nebeských anjelov, aby ich vzal domov. Ľad prichádza s oblakmi a uvidí ho každé oko. Aj tí, ktorí ho prebodli, a nariekať budú nad ním všetky pokolenia zeme. Podľa Biblie nepôjde o žiadne tajné vytrhnutie, ako sa niektorí domnievajú. Každý človek na planéte Zem bude svedkom tejto nádhernej udalosti, ale väčšina, žiaľ, bude v tú chvíľu naplnená hrôzou. Bezbožníci budú zúfalo utekať po skalám a jaskyniam a márne sa pokúšať uprieť pred prichádzajúcim svätým Bohom. Ako Ježiš zasľúbil, zlí ľudia, ktorí sa podielali na jeho súžení a ukrižovaní, stanú z hrobov, aby uvideli, ako prichádza na oblakoch slávy. Lebo sám Pán s veliteľským povelom, s hlasom archaniela a s trúbou Božou zostúpi z neba a mŕtvi v Kristu stanú na nich. Nebom sa rozlieha zvuk hlasnej trúby a mohutný hlas Spasiteľa zavolá na spiacich spravodlivých všetkých dôb. Prebuďte sa, prebuďte sa, prebuďte sa, vy, ktorí spíte v prachu zemi a vstanete. Po celej zemi vstane veľké množstvo svätých zo svojich hrobov. Teraz sa ukážu oblečení do mladých a nesmrteľných tiel bez náznaku choroby alebo zmrzača. Potom budú premenení aj tí, ktorí žili v dobe prenasledovania a útlaku. Okamihu dostanú nové, nádherné a nesmrteľné telá. Vydesení bezbožní budú hľadieť s úzkosťou na toto úžasné predstavenie. Potom my živí ponechaní budeme razom s nimi vychvátení v oblakoch v ústrety Pánovi do povetria. A takto budeme vždycky s Pánom. Vykúpení zo zeme budú vyzdvihnutí nad skazu sveta, ktorý sa bude zmietať v skaze pod ním. Budú stúpať, aby sa pripojili k svätému vykupiteľovi v oblakoch anjelov. Zármutok, hriech a utrpenie budú navždy za ním. Opona, ktorá ich delila od ich Boha, bude navždy odstránená a oni uvidia Boha i jeho nebeských anjelov tvárou v tvár. A pobyty od Hospodina budú toho dňa od konca zeme až po druhý koniec zeme. Nebudú oplakávaní, ani nebudú sprataní, ani nebudú pochovaní. Budú zahnojivo na tvári zeme. Tí, ktorí zostanú na zemi, budú zachvátení panikou a chaosom. Uprostred hurikánu, besniacich démonov, zemetrasení, kypiacich oceánov, miznúcich ostrovov, budú tmavé pochmúrne oblaky zasypávať zem obrovskými ľadovými krúpami. Bezbožní, ktorým sa podarilo prežiť tieto katastrofy, budú zničení jasom Božej prítomnosti. Ich telá budú ležať rozptýlené po celej tvári spustošenej planéty. Prvýkrát od stvorenia bude Zem úplne zbavená všetkého ľudského života. Iba Satan a jeho padlí anjeli zostanú, aby videli výsledky svojej vzbury proti Bohu. A videl som anjela zostupujúceho z neba, ktorý mal kľúč od priepasti a na svojej ruke veľkú reťaz. A chopil Satana a poviazal ho na 1000 rokov. Satan a jeho anjeli obklopení svetom, ktorý zničili, zostanú na zemi 1000 rokov. Podľa Biblie budú uväznení na tejto tmavej, pustej a hriechom zničenej planéte. Osamelému Satanovi a jeho démonom neostane nič iné ako čakať a uvažovať nad svojim budúcim trestom. Všade okolo uvidia zničené veľkomestá, spálené lesy a suché kosti. To všetko ako hrozné následky jeho dlhoročnej vojny proti nebu. Bude sa cítiť strašne a zúfalo, ako by bol zviazaný v nekonečnej bezodnej priepasti, pretože na zemi už nebude nikto, koho by mohol pokúšať alebo ovládať. A videl som tróny a posadili sa na ne a dal sa im súd. A ožili
a kráľovali s Kristom 1000 rokov. Zatiaľ, čo Satan bude ponechaný, aby premýšľal o svojom osude, vykúpení sa budú radovať z nevýslovnej krásy neba. Všetci sa stretnú so svojimi strážnymi anielmi, ktorí odpovedia na ich otázky týkajúce sa života na zemi. Potom ich Boh pri svojom dokonalom zjavení pozve, aby s ním spolupracovali ako sudcovia a otvorí pred nimi všetky záznamy o živote bezbožných. Vykúpení budú môcť úžasom sami vidieť, prečo niektorí, ktorých očakávali v nebi, skryté myšlienky bezbožných teraz výjdu plne najavo. Zdvihne sa opona odhaľujúca duchovné boje, ktoré sa odohrávali kvôli každému človeku. Všetkým budú zrejme dokonca i činy a motívy padlých anielov. Vďaka tomu sa jasne ukáže otvorený a transparentný charakter Boha. Ako predpovedal Pavel v prvom liste Korinťanom 6.2, zachránení sa budú podieľať na súde bezbožníkov. Tvor ako ktokoľvek z hriešnikov príjme svoj konečný trest, bude jeho záznam starostlivo preskúmaný ľuďmi, ktorí sami prežívali duchovné zápasy života na zemi. Všetky slová a činy bezbožných budú posúdené podľa Božieho zákona. Potvrdí sa spravodlivosť ich rozsudku a určí miera ich trestu. Na konci tohto tisícročia sa Ježiš a jeho vykúpení pripravia na návrat na zem. Príde čas pre Satana, jeho anielov a bezbožných, aby čelili definitívnym dôsledkom svojich činov. Pokorní už skoro zdedia zem, ale Boh musí najprv vykonať konečnú fázu svojho súdu a očistiť vesmír od hriechu. A ja, Ján, som videl to sväté mesto, Nový Jeruzalém, zostupujúce od Boha z neba, prihotovené ako nevestu, ozdobenú jej mužom. Po tomto tisícročnom sobotnom odpočinku v nebi sa Kristus s jeho zachránenými v Novom Jeruzaleme vrátia na zem. Keď sa bude sväté mesto približovať k pustej zemi, Ježiš prikáže mŕtvým bezbožným, aby vstali zo svojich hrobov. Na jeho slovo povstanú neobrátení zo všetkých dôb miest a budú stáť pred Bohom. Bezbožní budú vzkriesení v rovnakom smrteľnom tele, ktoré mali pred svojou smrťou. Keď Ježiš zostúpi na túto zem, jeho nohy sa dotknú Olivovej hory a obrovské zemetrasenie roztrhne horu a zmení ju na širokú rovinu. Potom z neba zostúpi Nový Jeruzalem, obrovské Božie mesto, a jeho základy spočinú na rovine, ktorú Ježiš pre mesto pripravil. Keď sa dovrší 1000 rokov, bude Satan prepustený zo svojho väzenia a vyjde, aby oklamal národy, aby ich zhromaždil do boja. Prekvapivo, Satanovi sa ešte raz podarí zviesť svojich nasledovníkov. Zhromaždí ich, aby silou dobili nebeské mesto. Generáli a bojovní muži všetkých dôb teraz pozbierajú spoločné bojové skúsenosti, aby sa pripravili na túto výpravnú bitku. Týmto činom sa ukáže, že srdcia bezbožník sa nezmení. Ak by to bolo možné, zvrhli by Boha z jeho trónu a násilne obsadili sväté mesto. Vôbec si neuvedomujú, že svoju márnu vojnu prehrali ešte predtým, ako vôbec začala. Deň súdu prišiel. A videl som mŕtvych, malých i veľkých, stojacich pred trónom Božím. A otvorili sa knihy. A mŕtvi boli súdení podľa svojich skutkov. Náhle sa vysoko nad mestom objaví Kristus na svojom slávnom tróne. Všetky smelé vojnové plány bezbožných sú okamžite zastavené. Keď sa budú bezbožní pozerať na Božiu tvár, s veľkou bolesťou si uvedomia každý hriech, ktorý v živote spáchali. Spomenú si na každý moment, keď umlčali svoje svedomie. Na každú situáciu, v ktorej sa odvrátili od víziev Svätého Ducha.
Niektorí šli do hrobu v presvedčení, že úspešne ukryli všetky svoje vraždy, zločiny a nerest. S hanbou prežijú naplnenie Ježišových slov zaznamenaných u Lukáša 12. Ale nie je to ničoho ukrytého, čo by nemalo byť odkryté, ani tajného, čo by sa nemalo zvedieť. Keď sa pred nimi budú premietať ich životy ako živá panoráma, každý bezbožník jasne pochopí, že spasenie odmietol svojím vlastným rozhodnutím. Je tragické, že nikdy nepocítia pokoj a radosť obyvateľov uprostred svätého mesta. Beznádejné zúfalstvo, ktoré ich zaplaví, sa nedá slovami vyjadriť. Zbúrenci nebudú môcť poprieť Božiu spravodlivosť, keď ich prehlási za vinu. Jedným hlasom zvolajú: spravodlivé a pravdivé sú tvoje cesty, ó kráľu sveta. Padnú tvárou k zemi a budú uctievať knieža života. A vyšli na šíru zeme a obklúčili tábor svätých i to milované mesto. Ale zostúpil oheň od Boha z neba a strávil ich. Nakoniec príde čas, aby bezbožní prijali neodvrátiteľné dôsledky svojich činov. Bez varovania bude z neba padať oheň a sír. Zem sa otvorí a z jej rozstavených útrob vypukne oheň. Zatiaľ, čo zemské útroby budú pohlcovať bezbožných, spravodliví zostanú v bezpečí vo vnútri Nového Jeruzalema. Každý hriešnik bude potrestaný podľa svojich činov. Tí, ktorí spáchali menej hriechov, budú zničení rýchlo, zatiaľ čo tí, ktorí páchali strašné zlo proti ľudstvu, budú trpieť dlhšie. Satan, ktorý podnietil každý hriech, bude musieť trpieť najviac. Potrestanie bezbožných je pre Boha bolestný čin. Ale je to niečo, čo si vyžaduje jeho spravodlivosť. Odplatou za hriech je smrť. Na kríži Ježiš trpel túto konečnú odplatu za všetkých, ktorí prijali jeho obet. Ale je tragické, že bezbožní tento dar odmietli a musia zaplatiť hroznú cenu za hriech sám. Lebo hľa, prichádza deň, ktorý horí ako pec, v ktorom budú všetci spúrni a všetci, ktorí páchajú bezbožnosť slamou. Pošľapete bezbožných, lebo budú popolom pod vašimi nohami. Keď vychladne posledný popol trestu, občania vesmíru rozosvúčia svoje hlasy a budú chváliť Boha za to, že navždy ukončil satanovú ríšu teroru. Keďže teraz je pokoj vesmíru naveky zaistený, Boh zameria svoju pozornosť na stvorenie nového neba a novej zeme. Videl som nové nebo a novú zem, lebo prvé nebo a prvá zem boli pominuli. Potom, keď bude zem očistená ohňom, Boh sa uchopí svojej nádhernej práce obnovy. Mocou svojho slova obnoví zem do jej pôvodnej rajskej krásy. Prehovorí a planétu pokrie koberec bohatej a bujnej vegetácie. Na jeho príkaz budú zem i vody opäť oplývať pulzujúcim životom. Nespočetné a veľkolepé stvorenia všetkého druhu budú pokojne skúmať nový raj. Osviežujúca atmosféra bude čistá a čerstvá. Zem sa stane znamenitou ukážkou božskej tvorivej práce. A Boh zotrie každú slzu z ich očí. A smrti už viacej nebude, ani žalosti, ani kriku, ani bolesti viacej nebude, lebo prvé veci pominuli. Bezpečnosť vesmíru bude dokonalá. Všetky stvorené bytosti príjmu Nový Jeruzalem ako svoje hlavné mesto a budú sa tešiť z milujúcej Božej vlády. Tí, ktorí boli zachránení od večnej záhuby, budú cítiť zvláštne puto so svojím stvoriteľom, ktoré nebudú poznať iné nebeské bytosti, ktoré na zemi nežijú. Napriek tomu, že hriech i hriešnici boli navždy zničení,
jedna stopa po veľkej zbure tu predsa zostane. Čo sa stalo s tvojou rukou? Sú to jazvy na rukách, nohách a boku Ježiša. Ako bude ubiehať jeden krásny deň večnosti za druhým, všetky smutné a bolestné spomienky sa rozptýlia v oslnivej nádhere. Božie deti, ktoré už nie sú obmedzené dĺžkou života, teraz slobodne naplnia svoje najznešenejšie túžby. Pretože už nebudú viazaní k zemi, budú môcť skúmať divy Božieho nekonečného vesmíru. Nebo je miestom dokonalého pokoja a harmónie, kde láska k Bohu a ďalším bytostiam naplňa každé srdce. Biblia sľubuje, že toto prichádzajúce kráľovstvo môže byť i vaším večným domom. Ježiš sa obetoval na kríži, aby vám poskytol odpustenie a víťazstvo nad hriechom. Ježiš si nadovšetko praje, aby ste s ním mohli žiť na obnovenej zemi. Napriek tomu, že vás tak veľmi chce zachrániť, nemôže vám svoj dar vnútiť. Sami sa musíte rozhodnúť, či ho príjmete. Nechcete tak urobiť ešte dnes? Stačí ho o to požiadať a on vstúpi do vášho srdca.